Človek z biologického hľadiska patrí do kmeňa stavovcov, triedy cicavcov a radu primáty, ktorý je tvorený opicami, ľudopmi a človekom. Človek spolu s ostatnými organizmami majú spoločnú biologickú podstatu. To znamená, že naše telo je tvorené bunkami, ktoré majú určitú stavbu a funkciu a priebeh životných procesov. Máme podobnú stavbu tela spolu s cicavcami a oporu nášho tela tvorí kostra zložená z chrbtice a tá je zložená zo stavcov. Preto sa radíme ku stavovcom. Máme spoločné znaky aj s ľudopmi. Napríklad držanie tela, pohyblivé prsty, priestorové videnie alebo aj to, že rodíme jedno až dve mláďata, ktoré sa vyživujú materským mliekom. Ale keď sa pozrieme na človeka a ľudopa, tak si môžeme všimnúť aj rôzne odlišnosti, ako napríklad tvarová časť lebky je menšia ako mozgová, to napríklad zapríčinilo dokonalejšie vyvinutie mozgu, ďalej sploštený hrudník, esovité prehnutie chrbtice, artikulovaná reč, schopnosť logicky myslieť alebo vyrábať veci či umelecky tvoriť. Ľudí na Zemi spája spoločenská podstata vo vzájomnom spolužití. Všetci ľudia na Zemi tvoria ľudské spoločenstvo, ktoré je rozdelené na viacero skupín ľudí. Táto skupina ľudí žije na jednom mieste v určitom čase, napríklad na dedine, v meste, v dome. Máme rozvinuté rôzne schopnosti a zručnosti. Ďalším rozvíjaním našich schopností a zručností pomáhame vlastnej skupine ku rozvoju spoločenstva. Napríklad, kedysi bol človek v dedine, ktorý vedel urobiť posteľ. Ďalší vedel priviesť elektriku do domu a tak ďalej. Takto si spoločenstvo pomáhalo a zdokonaľovalo sa. Hlavným prejavom spolunažívania je pomoc, spolupráca a podpora ďalších členov. Všetci ľudia na Zemi sme si rovní, pretože všetci patríme do rovnakého druhu, a to homo sapiens sapiens, čiže človek rozumný. To, že niekto vyzerá inak, spôsobujú napríklad klimatické podmienky, miesta, kde ten človek žije. Keď sa niekto povyšuje nad inými skupinami ľudí, kvôli farbe pokožky alebo vierovyznania, ide o rasizmus, ktorý je žiaľ v našej spoločnosti veľmi bežný. No mali by sme si uvedomiť, že každý človek je jedinečný. Tak si to zhrňme. Biologická podstata človeka nás spája s inými živočíšnymi druhmi. Patríme ku stavovcom, pretože máme chrbticu tvorenú stavcami, patríme do triedy cicavcov, pretože máme rovnakú funkciu orgánov a patríme do radu primáty, pretože máme priestorové videnie, rodenie jedného až dvoch mláďat naraz a podobné držanie tela. Od ľudopov sa odlišujeme artikulovanou rečou, máme väčšiu mozgovú časť lebky a logické myslenie. Spoločenská podstata nás spája s ostatnými ľuďmi vo svete. Všetci ľudia na Zemi tvoria ľudské spoločenstvo. Ľudia spolu nažívajú a máme rôzne schopnosti, zručnosti, vďaka ktorým vieme rozvíjať svoju skupinu. Navzájom v skupine spolupracujeme, podporujeme sa a pomáhame si. Všetci ľudia sú si rovnocenní. Správanie, ktoré sa nadradzuje nad určitý druh, je prejav rasizmu.